Zdravím vás. Mám pre vás hádanku. Ale skúsme ísť najprv po poriadku. Moje meno je Jarolím Emanuel Ružička. Som prvý koncertný majster Slovenskej filharmonie. A rád by som vás pozval na koncert 5. mája o 7. večer v rámci cyklu koncertov Slovenskej filharmonii bez publika, na ktorom ozniejú úžasné skladby. Verím, že sa vám budú rovnako páčiť tak, ako sa páči aj mne. A táto hádanka sa práve týka tých skladieb, ktoré tam odohrám. A pokiaľ uhadne niekto, a verím, že budete viacerí, ktorý z najznámejších svetových skladateľov filmovej hudby použil niektoré témy, ktoré ja odohrám v rámci toho programu, prosím, napíšte svoje meno alebo ozvite sa mi na môj mail, ktorý bude v popise videa alebo na facebookovú stránku Slovenskej filharmonie. A výhercovi s potešením po dokončení môjho albumu, ktorý chystám a verím, že sa k tomu dopracujem, že ho dokončím, po dokončení mu s radosťou jedno CD-čko z môjho albumu venujem. Takže teším sa na vás 5. mája o 7. večer. Jarolím Emanuel Ružička hrá pre vás.